Takže na úvod by som rada predstavila pani inžinierku Evu Tvrdú, ktorá momentálne pracuje vo výskumnom centre Agrobiotech. Je zamestnaná na Fakulte biotechnológie a potravinárstva a skončila študijný odbor biotechnológie, prvý aj druhý stupeň. Rada by som sa ťa, Elka, opýtala, ako si spokojná vlastne so svojím štúdiom a chcela by som mať na teba také otázky ako typu, že čo by si odporúčila budúcim absolventom študijného programu biotechnológie. Ďakujem veľmi pekne. Um, ja osobne som s tým, čo som vyštudovala, veľmi spokojná. Ono v čase, keď som ja bola študent, to znelo veľmi exoticky, veľa sme o biotechnológiách nevedeli, ale musím zodpovedne povedať, že v princípe hneď prvý deň po prvých prednáškach som vedela, že toto bude fajn. Ako viem, tak máš veľmi dobré jazykové schopnosti, rozprávaš plynule v dvoch svetových jazykoch. Čo by si odporúčila študentom, ako by najlepšie mohli zvládnuť túto problematiku jazykovú, aby vedeli vlastne preniknúť svojimi možnosťami aj do zahraničia? Jednoznačne, a to platí aj pre študentov, ako aj pre absolventov, zahraničná skúsenosť je mimoriadne cenným artiklom, ktorý dokáže jednak toho človeka ako keby pomôcť mu v jeho osobnostnom aj profesionálnom vývine a súčasne je to veľmi žiadaná záležitosť, keď ide absolvent na pracovný pohovor. Žijeme v časoch, kedy ponuka rôznych stáží alebo rôznych workshopov, rôznych školení, nielen pre študentov, ale aj pre absolventov je naozaj veľmi bohatá. Takže určite najdôležitejšou vecou je možno nebáť sa alebo nehanbiť sa. Ja neviem, že nehovorím dobre po anglicky, alebo že sa bojím nového prostredia. Myslím si, že zahraničná skúsenosť, bez ohľadu na to, do akej krajiny sa absolvent rozhodne ísť, je neoceniteľným bonusom s množstvom benefitov. A o to viacej je to zaujímavejšie, že čoraz viacej takýchto ponúk, či už na rôzne letné kurzy, alebo na rôzne workshopy, alebo priamo aj na absolventské stáže sú už priamo ponúkané na univerzite. To znamená, že budúci absolventi už nebudú mať problém ako keby hľadať možnosti. Naozaj stačí ísť najčastejšie na, povedzme, zahraničné, na kanceláriu, do kancelárie zahraničných vzťahov a opýtať sa. Okay. Ja osobne teba považujem za špičku vo tvojom odbore. Poznám tvoju prácu, aj tvoje výstupy, aj vôbec celkovú snaživosť. Čo by si ešte odporúčila študentom, ktorí skončia vysokoškolské vzdelanie, ako by si ďalej mohli zvyšovať svoju kvalifikáciu? V rámci Slovenska, ale isto aj v rámci Európy, existuje množstvo ponúk na rôzne špecifické školenia, workshopy, konferencie, semináre, ktoré jednoznačne absolventom môžu pomôcť, či už sa hlbšie špecializovať v oblasti, ktoré sa chcú profesionálne venovať, prípadne si rozšíriť obzory o, povedzme, nové trendy v danej profesii. Ja jediné, čo môžem odporučiť je, čím viacej takýchto rôznych kurzov, nielen odborných, ale povedzme aj jazykových, človek absolvuje, tým viacej sa mu, povedzme, jednak rozšíria obzory pre možnosti budúceho zamestnania, ale jednak získa aj neoceniteľné kontakty. Nie len medzi, povedzme, svojimi súputníkmi, kolegami, ktorí rovnako sú absolventi, ako je naša cieľová osoba, náš absolvent, ale aj s odborníkmi, či už z iných akademických alebo výskumných organizácií a rovnako aj od odborníkov priamo z praxe. Častokrát takéto špecifické školenia sú organizované priamo firmami, ktoré sa danej oblasti venujú, čiže vnímam to ako benefit
tak pre účastníka takýchto kurzov alebo školení, pre zisk nových skúseností a rovnako aj benefit pre daného organizátora, teda firmu, pretože priamo tam si môžu de facto ako keby cieľene vytipovať ich budúcich zamestnancov. Ty si vlastne ukončila aj doktorantské štúdium, urobila si aj všelijaké nástavby. Myslím si, že vieš sa vyjadriť aj k tomu, čo toto ďalšie štúdium ti prinieslo do života a či to nejakým spôsobom prispelo k tomu, že si vybrala svoju profesiu, akú máš. Určite áno. Ja sa považujem trošku za až hyperaktívneho človeka v snahe získavať čo najviac skúseností aj zo zahraničia. U mňa sa to začalo naozaj už počas doktorandského štúdia. Snáď v prvých 2 mesiacoch som absolvovala rôzne školenia, ktoré boli špecificky zamerané pre PhD študentov. Pokračovalo to cez rôzne stáže, rôzne kurzy, rôzne letné školy. Každá jedna takáto skúsenosť mi naozaj priniesla nové skúsenosti, ako keby nový pohľad na tú vedu, respektíve na ten odbor, v ktorom som teraz aktívna a neoceniteľné kontakty. Do dnešného dňa mám priateľov z rôznych letných škôl, z rôznych stáží, s ktorými sme v kontakte aj na tej osobnej úrovni, ale máme aj spoločné nápady na výskum. Samozrejme, kontakty na špičkových vedcov, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí a samozrejme aj na súkromný sektor, pretože na konci dňa agrobiotechnológie a biotechnológie minimálne v akademickom prostredí by ako keby mali odpovedať na otázky, ktoré sú im kladené zo súkromného sektora, čiže z firiem. Myslím si, že naša úloha je najmä spolupracovať so súkromným sektorom, s rôznymi firmami a ponúkať im možnosti riešenia otázok alebo problémami, s ktorými sa na bežnej takej dennej úrovni Ale stretávajú. však vysokoškolské vzdelanie alebo štúdium alebo program má aj jednoducho zviazané s praxou, Áno. že aby to vedeli tí študenti využiť. Určite ty ako taká skvelá výskumníčka ponúkaš možnosti aj pre študentov, ktorí pracujú pod tvojim vedením, čiže týmto smerom ich aj asi nejako motivuješ. Jednoznačne. Jednak študenti, ktorých mám možnosť aj radosť školiť, sú vedení jednak k vyššej aktivite smerom k súkromnému sektoru, jednak vyššej aktivite k zisku rôznych skúseností, či už doma alebo v zahraničí. No a posledných 6 rokov sme tuto v spolupráci aj s vami a organizovali letnú školu pre študentov biotechnológií a biológie, kde mali práve možnosť hlbšie sa vnoriť do záchutí vedy výskumu, debatovať s odborníkmi, či už z akademických alebo výskumných, alebo potom z firemného prostredia. Toto ja osobne z pohľadu seba ako školiteľa považujem za najdôležitejšiu činnosť. Jedna vec je ako keby viesť toho študenta, pomáhať, dávať rady, ale myslím si, že na konci dňa moja absolútne najdôležitejšia úloha je motivovať študentov a ako keby pomôcť im otvárať dvere do ich budúcej kariéry. Dobre, ďakujem za príjemný rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.